Takže ahoj, moje meno je Tomáš, zdravím Robina a Marťu, taktiež divákov na YouTube, ak sa to tam dostane, ak sa to bude Robinovi páčiť. Včera som sa dozvedel o výzve od Robina, kde od nás fanúšikov chce, aby sme natočili nejaké video, nejaký žílok. Tak som sa toho ujal, povedal som si, že to skúsim, prečo nie. Dnes máme na pláne servis jedného z našich aut, budeme robiť oleje a filtre. Nakoľko pracujem vonku, mám také provizorné podmienky a je niečo malo po 12, tak sa ideme obliecť, teplo. Máme tak 3,5 hodinky denného svetla, takže to musíme stihnúť. Teraz by mala sledovať intro, ale keďže žiadne nemám, ideme na to. BMW 320D, ročník 2011, takže áno, kód motora N47. Vieme, čo to je za motor, ale servis treba spraviť, takže poďme na to. Samozrejme si otvoríme víčko. Motor máme zahriatý na prevádzkovú teplotu. Potrebujeme si filter a vypustíme olej. Si tam. Ty kokos, toto je akože fakt nízko. No, skoro. Anyway. Ale to sme samozrejme dali znova do roviny, aby olej otieklo čo najviac. Olej používame originál BMW 5V30, filtre Bosch alebo MAN, podľa toho, čo mali skladom. Tesnenie. Tesnenie mazneme. Filter dotiahneme na 25 Nm.
Aha, ešte keby tak celý zvon. Palivový filter na bavorákoch tejto generácie sa nachádza na dosť blbom mieste. To znamená pod autom, skoro v strede, hneď vedľa prevodovky. Ale máme ho vymenený. Treba na začiatku povodiť hadičku. Tuto vybrať sponu, odpojiť, povodiť zdržiaku, vymeniť, nasadiť nový. Tak, vzduchač máme vymenený, jednoduché, pár klipov, otvoriť, vybrať starý, nádhera teda. Kabinový je tuto taký dlhý, pár šrobov dookola, osmičiek, otvoriť, vybrať, vymeniť. Tak, už len doliať olej a máme hotovo. Ešte by som teda rád ukázal, v akých provizorných a bojových podmienkach teda pracujem. Keďže všetko sa robí na dvore, na tráve, pri starej chalupe, ktorú sme zdedili a je momentálne neobývaná, asi ani nikdy nebude. Som si v jednej izbe spravil takú provizornú dielňu. Takže cez okno vyvedená hadica z kompresora a všetko na zemi. Na úvodzovkách dielňa vyzerá zhruba takto. Zo starej obývačkovej steny som si spravil regále, kde mám všetko na rade, všetko potrebné. Kompresor. Staré diely, ktoré nemá kto vyhodiť. No a keďže máme všetko hotové, nasleduje tá najhoršia časť. Všetko zbaliť, všetko upratať a ponosiť dovnútra. Jednu výhodu to ale určite má, a to tu, že je to vždy upratané. Že, Bobine? Ber si príklad.
Tak, máme hotovo. Ideme domov, ideme sa trošku zohriať. Nebolo úplne najchladnejšie, svietilo príjemne slniečko, takže dalo sa to. Ideme sa ohriať, umyť a naobedovať, samozrejme. Máme 3/4 na 4, čas na obed. Za 10:30 večer. Sme na nákupe. Máme druhý deň, 22. decembra. My upratujeme, balíme zvyšné darčeky, stromček stále nestojí. Snad to do Vianoc stihneme. Dneska máme v pláne ísť ku svokre nejaké darčeky, ktoré sme v jej režii vybavovali my, tak jej pôjdeme odovzdať. A toho Bavaráka, ktorého sme včera servisovali, tak to bol priateľky. Ona má ešte druhé auto, ktoré chce darovať teraz na Vianoce máme, tak ho pôjdeme pravdepodobne umyť, ak to stihneme, aby bolo na Vianoce ready. Túto činnosť fakt z duše neznášam. Zálohované PET fľaše sme leniví to tam nosiť postupne, takže sa nám to vždycky nakopí. To je za posledných pár mesiacov, mesiac, dva možno. Ideme to odniesť a 23. decembra posledný krát na nákup. Fakt jak idioti. Tak, 7 hodín večer 23. decembra. Práve nám pred malou chvíľou doručili do Z-boxu posledný balík. Tak ideme poň. Na cestu naspäť sa stojíme u maminy pre nejaké zákusky. Tak, mám koláče od mamky. A teraz ideme ešte napiesť nejaké vlastné, je síce 8 hodín večer, ale čo by sme robili do rána. To by nebolo ono, aby sa niečo nedojebalo. Je tu síce pekne napísané, čo tam ide. Lenže babka nám na druhú stranu napísala postup, kde sa to má variť, ale bez tej hladkej múky. Samozrejme, múku sme tam dali. Ale podobné cesto je na medovníky, takže budú z toho medovníky. Takže znova a lepšie. Mňa by inak celkom zaujímalo, Robine, nakoľko ty máš neviem koľko biznisov a koľko každodenných aktivít, jak to môžeš kurňa stíhať. My máme dovolenku a my teda nestíhame absolútne nič. Je po 10. večer, ešte stále pečieme a my by sme reálne potrebovali, aby ten deň mal aspoň 36 hodín, aby sme postihali všetko. Je síce pravda, že stávame celkom neskoro, cca o 10. Ale aj tak, proste jak to robíš? Papa.
Ešte by som rád dodal, že nie som automechanik, nie som za to ani vyučený, nemal ma to ani kto naučiť. Cestu k tomuto koníčku som si vlastne našiel, keď som si kúpil svoje prvé auto v 18 rokoch. A vďaka kanálu Bez Kuprese, vďaka videám Makej sám, začalo ma to baviť. Našiel som si k tomu cestu a postupne sa to nejako sám učím. Koľkokrát aj metódou pokus omyl. Na záver chcem povedať, že som si to celkom užil. Myslel som si, že to stihnem za jeden deň, ale koniec koncov nebolo nič moc zaujímavé, čo točiť. Takže sa to natiahlo až na 3 dní. Tak dúfam, že to za niečo stálo. Dúfam, že sa to páčilo aj vám. Zdravím teda Robina a Marťu. A Čego.